Jo, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. Mám nový mikrofon, takže asi to bude počuť dobre. No, neviem ako dobre. Ale tuto hore mám taký jeden mikrofon, tak cez toto asi bude počuť hrozne. No neviem. Takže sme tu v Minecrafte. Tak. Máme. A kvôli jednému dôvodu, že prečo to hrám takto, tak natáčal video, ako som staval farmu v Nedri, ale bol celé čierne, tak som to nevydal. A predstavil by som vám moje farmy. Takže prvá farma je easy na sugarcane. Je to neefektívne ako pes. Asi za 30 Minecraftových dní tu mám stack, takže na nič. Teraz sa to akorát stalo. Potom tu mám... tak dobre, ide to, ale pomaly. Som tu mal viacej sliepok a išlo by to rýchlejšie. Niečo s tým urobím, ale je to trošku pomalé, dosť. Teda dosť. Táto farma je mega extrémne Sonic rýchla, ty vole. Teda ju urobíme toto. To je debil. Tak. Tak zoberieme trošku stringov. Ty vole. Tak. Bum. A teraz viete, čo sa stane. A už to ide. To je asi najrýchlejšia farma, ktorú som videl. Toto, že sa mi podarilo postaviť, no jasné, že s YouTube tutoriálom. Ale pozerajte, jak to ide rýchlo. To nie je možné. Za hodinu by to malo vyrobiť 5000 stringov. Potom tuto mám Iron Golem farmu, kde nemám vodu. Potrebujem vodu. Tak. Vesničania tu pekne sú. Už tu mám... Vidíte? Akurát sa tu zabíja. Vidíte? Ja ho to killne. Vidíš, zabilo to? A je tu 21. Kámo, toto je najlepšia farma. Nepotrebujem ani na to zombíka. A nemusím sa zbytočne stavať 20 blokov. Že a... Ešte som urobil aj v Nedri autofarmu. Hej, tu mám ešte takúto jednu. To je väzenie. Tu mám pár toho. Nie je to moc efektívne, ale kebyže tu urobím 4 ďalšie, tak to je efektívne. To je enchant table. A tuto som chcel urobiť proste bazén. Takže drevo tu dám. Najprv som to chcel tuto mať vchod, ale tu mi to odbuchol creeper, tak neviem. Tu by som dal hlinu. No dobre. Takže poďme do Nedru. Počkaj, asi zoberiem ešte luk a šípy, lebo to je také najlepšie. No musím to nájsť. Takže luk by som si mohol vytvoriť, ale mám tu jedného. Dokonca nabíta crossbow. Zoberiem radšej viac tých šípov. Ja sa netrafím, ja sa poznám dobre. Teraz keď sa netrafím na prvú šupu, tak to bude úplne pohoda. Oni asi pôjdu po mne už. Neviem. To testoval.
Počkaj, budete v pohode. Ideme preč. Som hore. Pekné zvuky. Vojdeme si takto sem pekne. Pozerajte, aký tu je XP. Mám z toho aj goldy, ale málo. Tu boko... Ja mám to skoro spadol. Dobre, takže toto je moja jedna farma. A chcel by som pre toto video postaviť ešte ďalšiu farmu. Počkaj, niečo urobím. Teraz je ma počuť, dúfam. Ja som niečo urobil, už by nemala byť ozvená. A ja tu mám takto mobil. Takže tak. A ja si tu pozriem nejakú farmu. Dobre, napísal som proste, že autofarmy pre ja teraz pozerám 1.20. Mám 1.20.6. Akože blok farm. Čo je? Budem dostávať bloky. Aha. Kameň. Chápem. Dobre. Ale to je aj tak short. Takže to je jedno. Nezabudol niečo? Nepôjde. 5 easy starter farms in Minecraft Bedrock 1.21. Iron Farm, XP Farm. Nice. Iron Farm máme, XP tiež, takže nepotrebujeme. Je to aj tak Bedrock. 5 best farms for a new world Minecraft. OK. Bedrockom od Boblox. Fakt sa volá, nie Boblox, ale Boblox. Dobré video, ale neviem, či ešte Word. No. Počkaj, potrebujeme drevo. Ty vole, neznáš, ja to úplne nenávidím. Počkaj, mám nápad. Ale tam počuť tú klávesku. Ja sám seba počujem. To je úplne zvuk. Tuto máme jednu takú farmičku, ale tu môžeme vybombardovať, lebo ideme stavať novú. Počkaj. Ja to radšej budem stavať podľa toho tutoriálu, lebo ja som gay. No nie som gay, ale neviem to stavať.
Tento mikrofon, čo je nový, som odkúpil od kamaráta. Počkaj, ale on tam píše, čo tam je. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Nice. Čo už má seru títo villagery. Potrebujeme proste drevo a ja mám drevo. Počkaj, koľko to bolo? 8? 8. Tuto, neviem či tu. Ja potom túto farmu nejak zastávam. Akože nezastávam proste s ničím. Urobím tu normálne plochu. Už má sereť. Music. Furt je to moc. Players. Tak nejak. Furt je to nahlas, ja neviem, čo mám nastavovať, proste. Dobre, ideme to stavať sem, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Potrebujeme aj trapdoor. Čo ja idem tam naťažiť si drevo. Ja neznášam savanové drevo. Proste od savany drevo, toto tu, hnusné, je najškarčšie drevo podľa mňa na svete. A toto oak. Come on, to je trošku náhlas, mne to skoro odpalilo uši. Toto tu, jedenie. Ja neviem nastavovať nič. Počkaj, tak ja si nastavím, že tak, a že blocks tu bolo 50. No, dá sa. Ja tuto teda moc nemám toho dreva už. Všetko som si ťažil. Takže som rozmýšľal nad tým, že tu niekde budem proste zasadím strom, týmito bone millami ho vyrastie z bone milly. Zoberiem si všetky saplingy, čo z neho padnú. A takto si ich naťažím napríklad tak a urobím si nejakú autofarmu na drevo. To podľa mňa ani nepostavím, ja som noob v Minecrafte. Takže hrám hardcore, tak už dávno toto nehrám, tento server. Tak. A už sa začína stmievať. Takže tuto zoberieme ešte pár saplingov, tu sú, koľko mám? 3. Poďme naspäť. Tu máme baračik. Ja sa rozhodol, že na 100 alebo 150 deň pôjdem zabiť Ender Draka a budem to natáčať. Ja som nikdy v survivali nezabil Ender Draka. Nikdy, kámo. Ja. Vyspíme sa a máme tu 89. alebo 90. deň. Pozrieme. A 89. Takže ešte raz sa vyspíme a je to tam. Dobre, takže čo som chcel robiť? Aha, už viem. Som teba. Nie som, ale chápeš. Tak urobíme. 7 máme, my potrebujeme viac. Bum. Robíme ešte takto, 13. 100, dáme SC. A ideme si pozrieť, čo potrebujeme urobiť ďalej.
Dobre, takže... Čo tu pozerám? Ďalej môžeme tam ísť. Dobre. Dobre, drevo máme. Viem, že môžem dať shift, ale mne sa nechce. Tak. Je tu ešte? Je tu niečo? Nie, ja tu mám pierka. Nič iné než pierka. Fakt, je dobre počuť. Nový mikrofónik. Za 5 €. No, takže túto to máme. Tak dáme sem. Teraz takto 9 blokov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, čo ďalej? Povedz nám. Blocks. To Počkaj, keď tu... Nie, nemáme tu nikde vodu, takže idem domov k Beliky. Alebo... Mám nápad. Si zoberieme a urobíme si tu ďalšiu nekonečnú farmu vody. Tu hneď. Really? Come on. Čo je za lak? Nie lag, ale lak. Proste šťastie. Bum. Bum. A mám lopatu? Mám lopatu. Tak. Skočím, skočím. Teraz musíme dať vodu sem. Počkaj tu. Môžeme dať aj sem. Toto sem. Tak. Tak máme. Dobre. Čo tu bude ďalšie? What? Takže vodičku. Počuť, že robím toto? A sme kámo. No to ASMR. Teraz ma nepočujete, že? To ste ma nepočuli, že? Hihihihi. No. Čo? OK, takže ideme ďalej. Toto je už úplne easy, úplne ako FPS. Mám si urobiť motičku. Ja to urobím. Ja si urobím diamotičku, kámo, ja som frajer.
keď nájdem ďalšie tie netherity, si urobím netherite. Ja to nechcem. Ja mám motičku. Počkaj, dá sa len enchantovať vôbec? Bo čo tam budeš pridávať? Akože dá sa, viem, že dá sa. Efficiency. Takže na čo, že kopať bude viacej, alebo teda rýchlejšie? Ja neviem. Motička je na oranie. Má vodičku. Tam mal ešte extrémne veľa semienok. Ja som... Ach. Počkaj. 1, 2, 3, 4. Sem to len dotiahne, sem už ne. Tak, ty kokos. Sem to ešte písalo, že mám... Ok, tak nič nebudem hovoriť. Bum. Poď, dočiahne. Áno, presne. Už som dal nejaký hopper, šestku, hoda. Teraz máme automatickú farmu na irony, ja sa tak teším. Som si dal crossbow. Jak ma teraz napadlo, že idem ťažiť irony. Ne. Ja ich idem... tam sú irony. Idem ich ťažiť. Koľko? Boli tam 4, ja mám 7. Pohoda. Ja som taký šťastný, že tá Iron Golem farma, alebo Iron farma funguje. Ale tuto už to proste nedočiahne. Počkaj, táto voda? Zase počkáme. Tak dokým to zamokrí sa, idem... Tak tuto, moju hroznú farmu. To bol zvuk. A pekne to ide, že? Niekedy to takto zostane, takže úplne... Niečo ide do opru, niečo tam nejde. Skoro všetko. Mám plný inventár, ne? Ja sa tu vykraftím čestku a dám sem nejaké ja mám čestku. Tak ešte, že... Bum. Čo mám málo? Semienka mám, takže pohoda, lebo som teraz získal. Diamanty si tam dám. Toto. Tu máme ešte. Bum. A ja sa idem pozrieť do tej čestky, že čo je v tej čestke. Hej. Možno ešte doplním nejaké tie hopry. Lebo to nejde. Pôjde tam všetko. Ja vlastne som toto ani stavať nemusel. Teda toto stavať nemusel. Niečo. Teraz mám Iron Golem farmu. Vidíte? Počuli ste? Horí tam ďalší. A keď ja sem pridám ešte takto hopry, tak ja to stavať vôbec nemusím. Nevadí, urobíme si zábavu. Nice, funguje. Pooreme. Na pohodu. Bum. Dobre. To som nechcela, som stal na kraji. Mám autojump? Nemám. Že v pohode. Ja tu Iron Golem farmu by som si chcel postavať ešte jednu, lebo
Fakt, to je dobré. A ďalší kamo. Tu umrel. To je úplne, že na pohodu. Len oni sa tak ťažko tam dávajú tí vesničania. Oni nechcú ísť sami. To je hrozné. Tak ja by som akože nemal problém si postaviť ďalšiu. Dobre. To počuť furt dobre, hej. Počkajte, toto bude dobre. ASMR ideme robiť. Stopneme Minecraft. Škoda. Hej. No. Sorry. Škoda, že to nie je počuť, že ako to ide do mojho krku. Také... ASMR úplne super. Ja teraz vypnem zvuk a vy ma nebudete počuť. Teraz. No, lebo som vypínala mikrofón. Dobre, koľko natáčame? 26 minút, dobre, polhoďka by stačila. Takže, ideme to dokončiť. Ideme si vypiesť... Jaj, to je hnusný zvuk trošku. Ja to vyplním, nech sa tu nič nespawnuje. Pár si toho zoberieme. Nemôžeme. Počkaj, ja som debil. Tak. Ne, proste ja serem na to. A video končíme v 90. dni. Toto najdlhšie hrám tento server. To som urobil na skôr. Server. Takže, a on sa tam páli ďalší. To je také efektívne. Toto, si kokos. Tak budeme mať viacej obilia. Však ja som chcel zobrať ten hopper. Ja som ach. Ja spadnem aj tak. Tak pohoda. Kde máme irony? Tu máme, ale ja som vypečený. No, 9 das. Takže znovu ide sa utrácať. Urobíme takto čestí. Nie plestí, čo? Proste čestky. Bum, máme hopper. Tak, ideme. Počkaj, tak zoberieme ešte niečo. Ja by som si ten... Chápeš, že ja proste... si ten inventár vyprázdnim. A ja mám za chvíľu plný. Ja to nechápem, že viete. To nepotrebujem, ani toto. Takže, redstone. Som zobral, uhlie nechcem. Tlačítko potrebujeme. Alebo urobíme pačku. Tak. A, nie, naopak. Tak. A jo, už viem. Máme. Teraz redstone.
Akorát ostrihali ovcu. No kedy tam bude umierať ďalší golem? No. Jak neumiera. Dobre, toto je úplne, že začiatočnícka, núbacká farma. Takže ja toto ešte vyťažím. Lebo takto to urobím. Počuj, čo? Chyba trošku. Keď urobíme takto, šestky dáme takto a hopper dáme takto, to aj tak nebude fungovať. Lemony sú. Čakaj, musíme na to prísť. Viem, ako na to prídeme. No, tak. Dobre, máme to. Teraz máme páčku, redstone. Čakaj, testujeme páčku, či funguje? Áno, funguje. Čakaj, ja to... No, keď už som si to takto zničil, tak už by... Takýto, ty kokos. Počkaj, ja si pozriem do B-Blocks video, lebo ja som to teraz robil trošku po svojom. Dobre. Okay. Ale však iné. Ajo! Yes! Teraz to zavrieme. Ty koky. Fajne. Tak dobre. Tak automatickú farmu sme urobili. Ja pôjdem ešte upraviť túto farmu, aby to bolo... Tu je tam znovu skeleton, to si sa pozrel. On je v druhej. Ahoj. Mri. Bum. Dobre, takže teraz čo potrebujeme? Čo som chcel? Už viem. Kde to je? Ja viem, že som tu... Yes. Repeater. Myslel, že som to už bol. Takže dáme tam tento repeater. Peter Parker. Pozerám iba video. A my sme si tam mohli dať, nemuseli sme to takto, to je pre začiatočníkov, my sme mohli, chápete, že proste inak. Nie! Zatvor sa. To ešte nech ide. Dobre.
Lebo my sme to mohli dať s dispenzermi. No. Yes. Tak. Dosť easy farma. Úplne na kamo, ja už tretíkrát som do tej jaskyne spadol. Pretože natočíme už pekných 36 minút, takže som povedal, že dajte like, odber, sa s vami lúčim a čus.